poďte Kevin, sem poďte. Tak Simka, dobre sú ti tie lyžiarky? No super. Vlekár Lukáš, ako hodnotíte štart sezóny? Sezóna sa začala dobre. Mám veľa prírodného snehu, nafúkaného snehu, čo vlastne... Čo vytvára dobré podmienky? Áno. A návštevnosť ľudí? Návštevnosť je celkom dobrá. Ráno prišlo veľa ľudí. Teraz máme menej, ale väčšinou ľudia si potrebujú dýchnuť, lebo to vlastne sezóna začala, tak... Tak pozvolna treba začať. Pozvolna, áno, lebo je to aj dosť záťaž. Hej, tak zrazu. Čo sa týka minulej sezóny, máme otvorené háčko, ktorým ideme pokračovať aj na večerné lyžovanie, potom dvojičky. A vlastne iba táto zjazdovka je otvorená, či aj tá druhá, ako sa volá? Nová hola? Nová hola sa húka. Uh-huh. Čiže tam aj tá sa plánuje? Okolo Vianoc. Vrch je celkom dobrý, ale skôr sa ešte musí dosnažiť. Takže volám sa Mária, prišli sme ako rodina som vyžívať z Bratislavy. Máme tu veľmi dobré skúsenosti na Donovalachte, preto sme sem prišli. A prvá tohto ročná lyžovačka je úplne super, pretože mi vyšlo úplne počasie, takže paráda. Palos Bardieva a lyžovačka bola úžasná. Je to v rámci noriem a v rámci súčasných protipandemických opatrení, ale stalo to za to, počasie nám veľmi prijalo, trošku bolo hmy ráno, ale nakoniec to bolo úžasné. Si to zvládal na jedničku, takže som veľmi rád, že sme prišli a bolo naozaj skvelé. A prečo ste si práve Donovaly vybrali? Máme ich radi. Pani Gabika, prišli ste sem odkiaľ? Prišli sme z Lieskovca, to je dedinka pri Zvolene a prišli sme sa saňovať a vnúčka sa prišla lyžovať. Aha, tak ste sa rozdelili na také dve skupinky. Rozdelili sa trošku. A čo vravíte na teda prvú tohto ročnú sánkovačku? Super, super, je tu krásne, slniečko svieti, ideálne počasie a deti majú veľkú radosť z toho. Ako vyzerá kontrola COVID pasov? Kontrola prebieha tak, že si zákazníci kupujú lístky na pokladni, kde sú následne skontrolovaní, dostanú bielu pásku a potom postupne prebieha aj tu. Kto nemá, ak sa zapomína pokladni dať, tak ho vrátite. Či? Tak dáme, skontrolujeme tu. Aha. Potom aj námotkovú kontrolujeme, kto má. A čo sa týka občerstvenia, bufety tu fungujú, alebo nejaké také stánky? Okienkový predaj. Okienkový predaj.